To, čo nám tu chýba, je pomenovanie veci pravým menom. A to ospravedlňujem sa, pán Bugár, ja som váš predchádzajúci volič a možno rozumiem tým šumom v tom publiku. Ja som sklamaný volič vašej strany, žiaľ, mrzí ma to, ale presne toto, čo mi chýba, je, že vlastne keď vy istým spôsobom mlčíte, pre mňa je to kolaborácia alebo relativizovanie toho, čo sa deje a to, čo predovšetkým robí vládna strana Smer aj pri voľbe sudcov Ústavného súdu. Pán Bugár.